zadnej žrtke síce bolo tečované, ale mimo priestoru trojžrtí. Žiaľ tam Kahun, ktorý sa následne ocitol pred prázdnou bránkočenia. Namiesto toho hru roztiahol až Mantinelu, tam je Tuomi. Vás Miller rajol zakončenie do pravého horného rohu. Bránky Stanislava Škorvánka. Nemecko dokázalo aj z tejto presilovej hry vyťažiť presný zásah. Šiel nabíja Fervarimu, ktorý dáva gól! Dokázali streliť gól a vracajú sa do vedenia. Šťastia, keďže Eli stratil stabilitu, ale to šťastie nám naklonené neostalo. Ako mal Libora Udáčka a prišlo tam zakončiť. Od Mantinelu, pekná prihrávka pre Dránku a Matúš Sukeľ strieľa znižujúci gól na 4. Je to gól! Bola to horná žrtka, už sme tu dvíhali ruky a môžeme! Gól! Napokon vlastne dokázali vyviesť púk a Sukeľ tam má do kombinácie kútrnú Sukeľ a gól! Tak Libor Udáček. Udáček dáva gól! Ďalší bol pred bránou, gól! Cingel dáva gól! Amerika už v plnom počte nabité. To zvládol. Máme gól! Zakončuje gólovo vyrovnané 4-4. Má prísť. Šimon Nemec na osi. Teď gól! Gól, gól! Gól! Šimon Nemec rozhoduje tento duel! Berieme extra bod! Kokovo zakončenie! Tatar pre Tránku! Udáček vyváža z krídla, prenechal Nemcovi. Nemcova! Krásne sa uvoľnil. Ďalší získaný puk v útočnom pásme a ďalšia príležitosť pre Lukáša Cingela. Legenda, ktorý je oddychnutý z trestnej lavice, Cingel si vybral Krváľa. Krvalová strela prepadla cez francúzskeho brankára. 3 sekundy pred koncom prvej tretiny vedieme 1-0. Vidíme supera pod súvislejším tlakom. Udáček sa krásne vyhol Belmárovi. Libor Udáček dáva gól! Udáček to vyskúšal. Prestrelili Lovena. Vedieme trojgólovým rozdielom. Ktorou zapája obrancov!
šanca pre Martina. Slavkovský mieša, Púga posiela ho na gól! Je to tam! Peter Cehlárik dokázal skórovať! Kuskis. Už bez Gudlevsky sa Lotyši vyrovnávajú. Áno! Je to tam! A Ločmelis dáva tiež. Oskar z Batna dáva gól a na ten musíme odpovedať. Alebo to bol Ločmelis, áno, Ločmelis. To je smola. Juraj nepremenil a Lotyši získavajú extra bod. Slavkovského prihrávka, máme príležitosť a striedame gól! Prvý raz v dnešnom zápase jasná aj slovenský fanúšik. Úvodné búly, štvrťfinále. Ale inkasujeme gól. Sú nasťahovaní v našom odočnom pásme. Respektíve v našom obranom. A inkasujeme po druhýkrát. Cehlárik. Šapka popred bránu a vlastný gól! Ale arbitri hru neprerušili, je tu prečíslenie 3-2. Edard ešte volil prihrávku a inkasujeme gól. Alavaj vytiahol skvelý zákrok, ale v zápätí už nestačil na dorážku. Mentos zobral na seba, dáva gól! Šimon Nemec, otvorený priestor, Huráček, gól! 2 sekúnda, ukončí v našej bráne.